Ahojte. Dnes nás čaká deň plný vozenia na tomto krásnom autíčku. V ňom sa budeme pýtať ľudí, prečo jazdia Uberom a aké to má výhody. Ahoj, predstav sa nám, prosím ťa. Ahoj, moje meno je Oleg. Ahoj, čau, Sonia. Jozef. Ahoj, ja som Lukáš. My name is Valentina and I am from Venice, Italy. Čau, ja som Mišo. Volám sa Roberta a idem na Blumenthal. A čo tam ideš robiť v piatkový večer, tento horúci piatkový večer? Idem na pivko s kamošom a potom ideme na film. Prišiel si odkiaľ, keďže sme ťa vyzvihli v Petržalke na stanici? Prišiel som z Viedne. Dneska bol môj posledný deň v práci vo Viedni a končím z office prácu a sa veľmi teším. Je to fakt super. Idem do Vital centra, idem si dať do poriadku nohu. Dnes cestujem na východ konečne, cez prázdniny, takže teším sa z toho. Si z východu teda? Ja som z východu, no. A odkiaľ presne? Z Letanoviec, v Slovenskom raji. Chystíme sa do kina na nejakú komédiu romantickú. To nebolo veľmi nadšené. A momentálne idem do Avionu, stretnúť sa s rodičmi, mm-hmm. kde ideme kupovať nábytok a potom idem za priateľkou. I'm going home. Okay, and do you have some plans for today night because it's Friday night? Yeah, I have plans with friends. We're going to have dinner together and then go out. And I think I will call Uber again when I will have to come back. Ako dlho jazdíš Uberom? V podstate už do začiatku. A prečo? Čo sa ti na tom páči? No, je to celé o čase. Presne viem, kedy to príde, kde je auto, koľko mám času, môžem sa pripravovať a väčšinou všetko robím na poslednú chvíľu. Tak sa snažím maximalizovať ten čas, čo som doma. Takže si to užívam, že presne viem, keď to auto príde. Lebo je to super, spoznaš nových ľudí, tí ľudia to chcú robiť, takže dávajú Uber parádnu službu a neviem, dobre si s nimi vždy pokecaš. Vieš čo, páči sa mi na Uberi hlavne to, že ako vidím, kto po mňa ide, vidím ten rating vlastne toho vodiča, je to lacnejšie, funguje to aj rýchlejšie, mi to príde, že vynechá vlastne tú spojku toho dispečera. Lebo je to flexibilné v rámci tej aplikácie, čo máš v telefóne, môžeš to vyťukať, nemusíš nikam volať. Prečo? Reálne je dnes obrovské množstvo vodičov, ktoré to používajú, čo tým pádom dostupnosť vozidiel je veľmi rýchla. A zároveň to nie je obmedzené len na Slovensku republiku, kdekoľvek idem do zahraničia, tým pádom mám možnosť objednať si rovnako bez toho, aby som zhaňal, riešil, aké číslo potrebujem, taxi službu a tak ďalej. Takže berem to ako prvá voľba. I just started to use it, it's maybe a couple of weeks, but it's really comfortable, really fast. The drivers most of the time speak English and they are always really, really nice. Uberom, no pokiaľ nemôžem ísť autom, tak vlastne v zásade stále, čiže niekoľkokrát do týždňa. Chodím preto, je to rýchle, lacné, pohodlné. Zachránil tu niekedy Uber život? Stihol som kvôli nemu raz vlak, hej, snažil sa, aby sme to stihli. A máš nejaké príhody, či už vtipné, alebo možno nejaké zlé, čo si napríklad v Uberi nikdy nestali? No, bolo veľa aj vtipných, ale podľa mňa dosť nepublikovateľných. A podľa toho, že ako mal človek pod klobúkom, ale myslím si, že čo sa týka vtipnosti, tak vodiči Uberu sú oveľa vtipnejší. Toto je vlastne vtipná situácia, vlastne som nečakal, že sa to ocitnem takto. Zažila som všelijaké situácie, teraz sa mi vynorilo, keď si hovorila, že či mi Uber zachrnil život. Zažila som situácie, keď si taxikár sa jazdy otvoril predné dvere a kopal do vedlejšieho auta. Takže preto som rada, že je Uber. Nechcem zase hádzať Uberistov a taxikárov do nejakej krabice. Viem, že vždy sa nájde aj z jednej, z druhej kategórie nejaký individuum. Ale zatiaľ moje skúsenosti s Uberom sú veľmi príjemné.